Takže základne nachystaná turčiansky aj chalani si dávajú ťapáky pre šťastie. Niekto sadne, to je taký ekvivalent, keď si štrngnete na zdravie, tak to si ťapnete pre šťastie. Asi, podľa mňa. Poďme na to. Turčiansky haj, muži. Sekúnd, nakoniec teda spora neohrozená. Pozeral som, tá voda išla trošku o nejakú tú sekundu neskôr, nebolo to v 7 sekunde ani do 8. Takže bolo to podstatne neskoršie dopredu, no a potom sme tam vpredu tiež trošku prestriekali. Turčiansky